Poďme sa ponoriť do jedného naozaj neuveriteľného príbehu. Je to príbeh Jozefa, muža po 60-ke, ktorý dokázal niečo, čo mnohí považujú za nemožné. A nie je to o žiadnych zázrakoch. Je to o systéme a odhodlaní. 39. Zdanlivo obyčajné číslo. Ale presne toto číslo ukrýva celý ten príbeh. Predstavte si, že toto je telesný vek muža, ktorý má v občianskom preukaze o desiatky rokov viac. Ako je to vôbec možné? Znie to skoro ako sci-fi, však? No, je to skutočný výsledok reálnej zmeny. Poďme sa teda pozrieť, čo presne za tým všetkým stojí. Príbeh Jozefa a jeho manželky Lenky nám ukazuje, že nikdy, ale naozaj nikdy nie je neskoro prehodiť životnú výhybku. A celé sa to začalo? No, začalo sa to jednou jedinou vetou pri rodinnom stole. Kľúčovou postavou na samom začiatku je ich dcéra Zuzka, ktorá je všeobecná lekárka. Práve ona videla zdravotné výsledky svojich rodičov možno ešte jasnejšie než oni sami a vedela, aké riziká sa za nimi skrývajú. A toto, viete, nebola žiadna výčitka. Bolo to skôr také láskavé, ale rázne prebudenie. Zuzka im nielen ukázala problém, ale rovno navrhla aj riešenie, výživovú poradňu Nutrivit. A presne týmto momentom zasadila to povestné semienko zmeny. Aj keď bola táto rada určená obom, Jozef a jeho manželka Lenka sa na začiatku vydali úplne odlišnými cestami. Bol to jeden darčekový poukaz, no dva úplne rozdielne prístupy. A tu vidíme ten obrovský kontrast. Lenka sa tej príležitosti chopila prakticky okamžite. Zatiaľ čo Jozef ako mnohí z nás, potreboval ešte ten svoj vlastný, osobný moment uvedomenia. Takže v lete 2022 prišla Lenka na prvú konzultáciu. Žiadne moralizovanie, žiadne súdy, len čisté fakty a jasný plán. Tieto čísla sa stali jej štartovaciou čiarou, nie nejakým konečným rozsudkom. A práve toto je dokonalá ukážka sily konzistentnosti. Lenkin pokrok bol postupný, ale stabilný. A to bol jasný dôkaz, že systém funguje. Čo Jozef samozrejme potichu pozoroval z vedľajšej kolaje. Kým Lenka postupne chudla, Jozef sa dostal na váhu takmer 120 kg. A potom prišiel ten moment. Viete, nebola to žiadna dramatická udalosť, ale niečo úplne bežné. Zaväzovanie šnúrok na topánkach. Presne táto myšlienka mu prebleskla hlavou. Krátky dých, brucho zavadzia. Bolo toto drsné uvedomenie si, že kvalita jeho života rapidne klesá a že musí konať, kým nebude naozaj neskoro. A ten poukaz od dcéry, ktorý dotedy len tak ležal v zásuvke, sa zrazu stal kľúčom. Tá scéna so šnúrkami mu dodala to finálne odhodlanie konečne ho použiť. Takže poďme sa teraz pozrieť, čo presne sa stalo na Jozefovom prvom stretnutí v Nutrivite. Pretože kľúčom nebola nejaká diéta, ale prístup založený na dátach a na pochopení vlastného tela. Áno, tieto číslo boli tvrdé, ale nevyhnutné. Odborníci ich však neprezentovali ako strašiaka, ale skôr ako mapu. A čo je veľmi dôležité, ukázali mu aj jeho silné stránky. Skvelú svalovú hmotu a vysoký metabolizmus. A presne na tom sa dalo stavať. A v tomto je ten zásadný rozdiel. Namiesto toho, aby mu prikázali hladovať, mu vysvetlili princípy, prečo sú bielkoviny kľúčové na udržanie svalov, ako kontrolovať sacharidy kvôli energii a že zdravé tuky rozhodne nie sú nepriateľ. Vzdelanie bolo úplným základom. A takto nejako vyzeral ten systém v praxi. Žiadne extrémy, iba jasne stanovený kalorický príjem a konkrétny cieľ pre bielkoviny v každom jednom jedle. Išlo o rovnováhu a štruktúru, nie o nejaké drastické odriekanie. A teraz prichádza tá najlepšia časť, samotné výsledky. Poďme sa pozrieť, ako sa táto systémová zmena premietla do reálneho života Jozefa a Lenky. Mínus 20 kilogramov. To je celkový úbytok váhy u Lenky po roku spolupráce. Nádherný dôkaz toho, že jej počiatočné odhodlanie a vytrvalosť priniesli úžasné ovocie. A toto je Jozefov výsledok. Samozrejme pôsobivé číslo, ale tá skutočná, tá najdôležitejšia zmena sa udiala mimo váhy. A toto je ten kľúčový bod. Ešte predtým, než váha nejako dramaticky klesla, prišli tieto obrovské zlepšenia v kvalite života. Prestal chrápať, pohyb bez námahy a vysadiť liek na pálenie záhy po 30 rokoch, tak to je skutočné víťazstvo. A tu sa vraciame na úplný začiatok.
Vďaka úbytku tuku a hlavne vďaka zachovaniu svalovej hmoty ukázala diagnostika telesný vek 39 rokov. Príbeh sa tak krásne uzavrel a potvrdil, že táto transformácia bola naozaj hĺbková. Čo si teda môžeme z tohto celého príbehu odniesť? Nie sú to len čísla na váhe, ale najmä lekcie, ktoré môžeme aplikovať. Jozefova skúsenosť sa dá v podstate zhrnúť do týchto 4 jednoduchých bodov. Sú to jasné a veľmi praktické kroky pre kohokoľvek, kto cíti, že je možno čas na zmenu. Tento príbeh je jasným dôkazom, že zmena je možná v každom veku, ak existuje správny impuls a podpora. Otázkou teda zostáva, aký taký symbolický poukaz možno čaká odložený v zásuvke u každého z nás.